Slovo je veľmi dôležité vo vzájomných vzťahoch. A takú milú radu vám chce do manželského života, vždy sa radi rozprávajte. S Pánom Bohom, v modlitbe i navzájom. Je veľmi nesprávne, keď nejaký problém príde, že potom je tichá domácnosť. Práve naopak. Tá chvíľa potrebuje veľa slov, veľa z toho vysvetliť. Ale keď sa nič nepovie, tak v tom druhom len tá neistota rastie a potom je nejaký výbuch hádky alebo niečoho, čo vôbec asi myslím, že nechcete. A tak slovo dokáže krásne budovať vzťah. To veľmi často využívajte. Symbol, kríž, je symbolom toho, že nikto v živote nemá od Pána Boha prisľúbené, že bude mať bezstarostný život. Ani vám to Pán Boh nesľubuje. Ale to, čo sľubuje, to, čo kríž znázorňuje, pri každom probléme chce byť prítomný Pán Boh. A preto vedzte, že každý problém má nejaké to riešenie. Niektorý hneď, niektorí možno o pár dní a niektoré problémy sú také na niekoľko rokov, ba niektoré musíme si priznať aj také celoživotné problémy. Použil ten známy film, ktorý tú ságu, že Pán prsteňov, to v tomto prípade neplatí, že jeden prsteň rozkazuje tomu druhému prsteňu. Nie. Tie prstene znázorňujú to, že sa dávate navzájom v láske a to puto má byť nastálo navždy. Ako ten prsteň nemá ani začiatok, ani koniec. Nech práve tak vaša láska je naplňaná stále.